Obecný, prosím. Pekný deň, Macheta. Prosím vás, kto má na starosti obecný rozhlas? Čo chcete dať vyhlásiť? Oznám o tom, že v stredu od 12. do 18. bude uzavretá obec z dôvodu maľovania rovnobežky. A najlepšie by bolo, keby ste do toho oznamu dali aj, že je zákaz vychádzať z domov, lebo keď my to malujeme, tak mi tam behajú ľudia potom a mne to nevyschne a je to na nič. No, počkať, nadiktujete mi to. Dobre. Rovnobežky, koľko je vás po svete? No, môžete mi to diktovať? Áno. Občania. Áno. V stredu od 12. do 18. Do 18. bude uzavreté centrum obce. V tomto čase platí zákaz vychádzania. Zákaz vychádzania. Bude sa malovať rovnobežka. Bežka. Tak, no lebo cez obec vašu Áno. vedie rovnobežka. Áno. A ja ju zvýrazním iba 50 cm širokým bielým pásom. Namalujem to tam a budem pokračovať ďalej. Ja som chcel pôvodne aj cez lesy to malovať, hej, že posypať to bielým vápnom, ale to mi nedovolili. Ano. Ale cez obce to môžem potiahnuť. Lebo tak zviditeľníme Slovensko. Keď si predstavíte v raketoplánoch tí ľudia, čo lietajú hore na obežnej dráhe, kúkajú na zem a pozerajú čiara. Ano. A potom im dojde, však to je rovnobežka. A potom im dojde, však to je Európa. A potom im dojde, však to je Slovensko. No potom volajú do toho Hanové Ručičska, kde to lietajú a vravia, že vidíme rovnobežku, hej. A oni vravia, však to my vieme, to je Slovensko, oni sa tak zviditeľňujú. Áno. Takto zviditeľníme Slovensko a do Európskej únie hups, len taký fikot. Áno, a ešte aká firma, môžete mi tu? Áno. Že oznamuje občanom. Ja som firma Macheta. Macheta. Holding. Prezident spolku Slováci idú do neba. Dobre. Ďakujem pekne. Do počutia. Do čopo.